Čaute, moje jméno je Maťo a já vás vítám u nové hry, volá se Counter-Strike 1.6. Bože můj. Trošku se hambím za tuto pesničku, ale já nevím, proč ji tu mám vlastně. Možná to nemá copyright, ale asi ne. Dobře, takže vás vítám u Counter-Strike 1.6. Hru hrávám už pár rokov a dneska si ukážeme, aký jsem skill střílení. Si najdeme nejaký server. Mám tu všetko gamesites, pretože gamesites best, neviem prečo, aké tam hrajú samé decka. Najviac ma nájdete na Chillbreak 2, lebo tam som vždycky najviac. Tak, ale my si dáme niečo iné, dáme si trebárs Dust map, ne, dáme si niečo originálne, budeme originálne, nebude to len Dust zasratý. Čo si dáme? Trošku sa porozhliadám. Aj zombie mini niekedy, ten som. Čo tu máme, trebárs? Neviem, prosím, neviem. Kde mám ty moje, počkaj, refresh? Kde mám to? Aha, tu je to. Ty vole, ono to pre... To si robíš pre... Kde to zmizlo? No, tu. Dáme si red map. Ideme to tam trochu poschýlať, pokiaľ neviete, čo je to red map, tak to sú také malé mapy, ako keby, že ste v obyvačke, alebo čo ja viem, v kúpeľni napríklad. Tak toto je ono. Však uvidíte sami. Tak prihlásime sa na server. A uvidíme, jak nám to pôjde. No, skôr mne. Vy sa len pozeráte, že aká som lama. No, takže neaktívni VIP, OK. Menu mám tu, dáme si... Seal team. Papa. Pozrieme sa, kto tu má s tým. Málo ľudí, samý Vares. A teraz si môžete všimnúť akože, že tu mám... Čo si dám? Rifle a trojka. Tak. Počkaj, ja to dám ešte trochu tichšie, aspoň sa za to, že tu nastavujem. Tak, dáme to takto, aby som aj ja niečo počul. Tak a ideme si ukázať môj skill, že aký som hrozný. Boha! Vidíte už aj hlavu, takže RS. Hej, lenže... môj skill s M4 je celkom na hovno, pretože ja som zvyknutý na AK-čko. OK? Boha, prečo tu nie je shop, ty vole? Ježiš, tak dáme si treba toto. Ne, ja som... Prečo som dal dvojku? Bože, ja som kus debila. Kam mám ísť? Čekaj, ja idem sem. No, ale ja nemám zbraň za stylu, lebo to tam vyriešili. Čekaj, tak ja sa kempnem. Jaká hlava, to si robíš prdel. Kto je ďalší? Jak nevedel, kamo? Jak nevedel? Počúvaj, ja som iná skilla s tou pištolou, počúvaj, dáme si jedna. Assault, to je dobrá celkom. Do pseriti. Tak, ideme tam. Ha, wallhacker, dobré. Ne, záda, ne? Aha, tam, nie, to je náš, okej. Okay. Tak ja idem trochu vyššie. Ja by som si chcel zobrať to AK-čko, kamo, počúvaj, nejaké. Oh, shit. Obserity, už som mal. Koľko mal HP? Bubi Digital. Aha, nejde preklikovať na tečka. Ale ja som to rozbil len to zo zbraňou obyčajnou. Ne. Ani nevedeli. Hej, bože, ja chcem makačko, ty vole, proste ne. No ty tu nejakým, ty vole, hacker, prosím ťa. Ale ako dobre. Spozerám, kde tu všetko je. No, ty Pegaha má už len to nejaký 25 ku 20. To nechceš. No, poďme sa pozerať. Toto bude taká nezostrihaná časť a pokiaľ sa vám bude viacej takýchto páčiť a napíšete mi, že či to mám strihať alebo nie, no tak proste vy si povedzte, ja to teraz dám nezostrihanie, OK? A potom kebyže náhodou sa vám to páči, tak chcete zostrihané, tak uvidíme. Takže rifle a dáme si magnum. Alebo ideme, čakaj. 8, 2, aha to nejde, takže musím dať 8 a 2, OK? Ježiš! Skade idú všetci drbnutí. Kristove nohy. No. Z každej strany, ty vole.
Ježíš. Takto. OK? Dobre. Aby bolo mňa počuť a zároveň aj hru celkom. Lebo... Jaká hlava. Ježíš. Zas neviem ani koľko... Natáčam. Výborné, takže toto si dáme nejaké dve mapy. Need backup. OK. Celkom dobre. GG. Tak poďme ďalej, poďme sa pozrieť, aký sme skilli v ďalšej mape. Ježiš Maria, to si robíš prdel, tuto nenavidím. SIS. Oh. OK. Tu si nechám túto zbraň, pretože táto je best. Kúpim si náboje, výborne. Tak a ideme. Bunny hop. Ježiš. Oh. Nemám slov proste. Teraz keď potrebujem najdôležitejšie hapkanie. Bomb has been planted. No ty vole, zatiaľ kým... Aha, kamarát ide hrať. Čo najlepší kamarát, tak poviem, lebo on sa na série, keď nepoviem. Jaj. Pozrieme sa, koľko je hodín. 6.20. Ty 5-10 minút, môžem natočiť, no ale čak ja vám dám ešte. Sorry, že neukazujem obraz. Tak, teraz si kúpime... Tak, ideme na to. Počkaj, ja si dám... Moment, jeden set a... Tak. Audio si nechám prísť takto. Počkaj, hentam vystrčí hlavu a dostane ju. A you kill the enemy. Ja som ho zabil! To si robíš prdel, kámo. Proste, ja som iná skilla. No, ty vole, aha, niekto pôjde teraz z druhej... Prečo som si zase nekúpil náboje, bože? Ty vole, akáčko, ty vole, chcem makáčko, ne! Ne. Najdi. Ježiš, nie, nechcem M-ko, tak. Nabijem M2, M-eš. Tak, výborné. Tak, poďme teraz. Tá hra celkom ide dobre, počúvaj, lebo kedy si vystekala jak pes. O, kamo, ty kempíš? Dobre, ja sa... Katka, výborné, tak ja si tiež zakempím, okej? Nechme hento pár. Jaká lava. Ja som iná lava. Hej, prečo sem prišiel, kamarát? Aha, on sem prišiel, okej? Mať, no Maťo. Počkaj. Čo? On sa pripojil na mňa asi, bastard. Nevadí. Však to je lepšie. Tap. Vím, natáčam. Ty vole. Koho? Na YouTube. Dobre, nebudem mu odpisovať už teraz. Lebo je to... LOL, no. Dingo, ty vole. Ty vole, to je vyžírka. Však, čo, jak sa tu hrá? Normálne. Dopi. Normálne. Zabíjaj. Tak. Nemá ganu. Kúp. Kúpuj sa mi kapko, ty vole. Tento dos... Ten už je mŕtvý? Dopi. To pizdy. 11 AP. Nemám VIP. Však ani ja. Bečkom kupuješ, bracho. Bečkom kupuješ, kebyže. Bože, už mu neodpísam, fakt teraz musíme hrať. OK? Tak. Aká? Nemá. To je bezďak. Ty vole. Tak, ideme ďalej. Výborne, aspoň som tretí. Tak, pozrieme sa, kto skade pôjde. Ne. LOL! Kamo, daj mi javo. Teraz ti ukážem, jak sa hrá. Wall hacker, OK. Zabili domka. Nášho kamaráta. OK, máme. Skade. A vystrž hlavku. Vystrž... Už dostal. Že? Teraz tam som niečo videl asi? Nie. OK, kto je ďalší? Who's next?
To pí, to je můj, aha. OK, to je můj, OK. Já jsem se chcel presvědčit. On je tam. Lol, a já by som mohol, vidíš, použiť granát niekedy. Ó, dobré, tá bola veľmi dobrá. Tak. Dekempi ten sráč. Ó. Ty vole. Kde je? No, dobre. Tak, je to fajn. Je to výborné, je to fajn. The time. Ježíš, the head. Dop. Chod do piči. Sorry. OK. Dáme si posledné kolo, potom to ukončím, nech to nezdržujem poriadne a nech si to aj trochu využijete se mnou. Počkaj, ja si dám tlumiče. Nech to poriadne rozbijem. Ty koko! Ne. Aha, tam je. Ultra kill. No, prečo som vyriesol? Dobre. Ja to ukončím. Ježiš, lebo ja som lama, ty vole. Ale celkom dobre, senku jedna. Takže, ďakujem, že ste pozreli video, že som lama. Však mi ho nešlo zabiť, okej. Okay. Tak dúfam, že sa mi video páčilo, dajte like, koment, odber. Odber je veľmi dôležitý preto, aby boli viacej a viacej videa a boli by ste viacej a viacej. Dobre, takže uvidíme sa u ďalšej hry, tak sa zatiaľ majte a čaute.